Telesná sa bere len tak, že iba aby bola. Polka detí necvičí, toleruje sa to, každý tým predmetom prejde. To by malo fungovať úplne ináč. Telesná by mala byť veľmi ťažká. Mali by byť obrovské nároky na fyzičku detí. Každý, kto nevie zabehnúť kilometer aspoň za 3,5 minúty, neprejde. Dostane 5, prepadne a bude opakovať ten ročník, až kým nebude vedieť zabehnúť ten kilometer v takom čase, pokiaľ nemá nejakú chorobu. Každý by mal vedieť spraviť nejaký počet klikov a zhybov. Mali by deti chodiť na také kempy prežitia do lesa na veľa dní, kde sa naučia spolupracovať, kde sa naučia veriť samým sebe a navzájom, kde sa stretnú so situáciami, ktoré sú na život a na smrť. Toto všetko musia deti zažiť, aby boli z nich silní, solidní ľudia, muži a ženy. Mali by byť branné cvičenia. Tie deti by mali byť stále vonku, stále niečo robiť, stále niečo hrať. V tímoch, kooperovať, vymýšľať, staviať.